Za rodinu, za tradície, za kresťanstvo, za spravodlivosť. Strana Národná koalícia chce, aby Slovensko a záujmy Slovákov boli vždy na prvom mieste. Sme mladá strana, ktorej cieľom je v prvom rade vrátiť ľuďom ich dôstojnosť. Nezabudnite, že 25. mája aj vy môžete rozhodnúť o tom, ako to na Slovensku bude vyzerať a kto vás bude v Európskom parlamente zastupovať. Voľte stranu s číslom 31.